Bez internetu, bez mobilných telefónov, chleba s masťou a cibulou. A potom som nekonečne dlho čakal, kým som sa dostal k prvej elektrickej gitare. Tak som prišiel k tomu ventilátoru z nejakej reštaurácie a počúval som, musel som mať ten tlak tej basy. Čiže ja skôr v tej vlastnej tvorbe účinkujem ako žoldák. A potom sa dohodneme, baby donesú chrumky, koláčiky, vínko a sadneme si tu 5-6. Ono je to tak, keď je to malé, tak to pije mlieko a keď to vyrastie, tak to pije krv. A napalovačka na CDčka za 8 000. Lebo keď mu príde hrať bubeník, tak on nie je spokojný, lebo to potrebuje nahrať jednoducho. Jej to strašne vychádza. Vo veľa hrách je také, že ešte predtým, než niečo ozaj prepukne, tak ona ako keby bola taký, že prorok. Jedlo, turizmus, príroda, sex, alkohol, deti, výchova detí, pedagogika, humor a tak ďalej. Milí naši poslucháči podcastu Točto, dnešným hosťom je skvelý multiinštrumentalista, skladateľ, fotograf, grafik, ochotník a pedagóg Jozef Dodo Klimko. Ahoj Dodo, vítaj v štúdiu. Ahojte všetci. Vítaj vo svojom štúdiu. Vítaj vo svojom štúdiu. Toľko k predstaveniu, ak by náhodou niečo chýbalo, kľudne doplň. Ja by som sa možno na úvod hneď spýtal, ako by si v skratke opísal svoje detstvo a kedy sa v tebe prebudil pud seba záchovy hudbou? Áno. Veľmi pekná otázka a ja sa ešte asi vrátim k tomu, že veľmi pekne ti ďakujem, že si ma tak uviedol. Tak toľko titulov som ani nevedel, že mám. Ja by som k tým zamestnaniam alebo k tým profesiám, čo si uviedol, dal najdôležitejšiu profesiu, ktorá je pre mňa, a to je otec. Otec? Lebo tam dávam najviac energie a podľa mňa to má najväčší význam. Aby som sa vyjadril k tomu detstvu a k tomu naštartovaniu muzikantskému, tak ty tomu budeš rozumieť, lebo si v podstate moja generácia. Mladší, samozrejme. Mínus, áno. Dodo mínus. A je to veľmi ľahké, lebo bez internetu, bez mobilných telefónov, chleba s masťou a cibulou, otec s balkónami na padáku z vreckovky vždycky púšťal, aby som nemusel Lepšie ako rezeň. Áno, aby som nemusel ísť domov. Bicykel, lopta, to boli proste veci, ktoré mi zostali a proste stále je tam ten zážitok, ktorý tieto veci prinášali. Dobre, takže hlavne veľa exteriéru, lopty, kamarátov vonku asi, ako detstvo. Áno. Lebo myslím si, že tá chúť a generácia, ktorá je teraz, je trošku ochudobnená o tieto veci vďaka tomu, že sú vtiahnutí do toho víru, toho digitálu, tých mobilov a rôznych sociálnych sietí a to je škoda. No ako si sa teda dostal k tej hudbe? No, hudba a detstvo u mňa je v podstate ako keby synonymum, pretože od mala som navštevoval hudobnú školu, vtedy samozrejme to bolo, ak nie moderné, tak povinné. Chodil som na gitaru v Žiline do ľudovej školy umenia k pani učiteľke Praženicovej. Nemal som to veľmi rád. Čiže tá hudba spočiatku bola pre mňa taká trošku nutnosť, lebo bolo treba cvičiť. Nedali sa hneď hrať akordy, nedali sa hneď hrať pesničky. Ale vďaka tomu, že moji rodičia sa snažili ísť klasickou výchovou, takže bol tam značný tlak a nebolo mi umožnené proste prestať, pretože sa mi nechce a tak ďalej. Za čo som im neskutočne vďačný. Prvý môj nástroj bola gitara, nejaký, neviem ani čo to bola, Cremona za 315 korún, to si pamätám. Akustika. Druhý môj nástroj bola gitara za 1800 korún. A potom som nekonečne dlho čakal, kým som sa dostal k prvej elektrickej gitare. To bola Jolana Onyx sa volala. No. Pri tých začiatkoch tej hudby
by som spomenul také veci veľmi rád, že človek nevedel hneď, že bude mať nejakú kariéru muzikantskú, ale tým, že tú hudbu sme mali všetci radi, väčšina ľudí má rada hudbu a postupom času začala aj tá hudba sa ozývať z toho nástroja, tak postupne začal človek dostávať taký dobrý vzťah k tomu nástroju a tam bolo práve to, že bolo treba urobiť ten tlak, cvičiť v tej tzv. Posilovni hudobnej, aby človek dokázal zahrať niečo, čo chce, čo ho baví, čo bude mať nejaký význam, že to bude pôsobiť, bude to znieť ako hudba. A tu mi pomohli okrem rodičov samozrejme môj starý otec. A aj mojim žiakom spomínam jednu veľmi krásnu príhodu. Chodieval som do Nového Mesta k Starkým na prázdniny. 2 týždne zbalil som si gitaru, lebo som si hovoril, však sem tam zahrám aj na dvore, babám sa to páčilo vždy, takže no, lenže... Počkaj, babám alebo babkám? Babám, áno. Vtedy už sme boli, že dievčatá na dvore. Tak. Takže gitarista bol vychytený vždy. No, len starý otec si povedal, že budem musieť cvičiť aj to, čo mám v žiackej knižke a tak. Čiže naše dopoludnia, keď ostatní hrali futbal, na dvore sme my trávili tak, že Starky si lahol a povedal, zahraš mi to teraz 10-krát bez chyby a môžeš ísť von. Tu A4 zahrať bez chyby je problém. Takže zahral som 5-krát, z toho bolo vlastne 2 razy bez chyby a tak to išlo a starý otec začal tak pomaly dýchať, tak ja som si hovoril, že no už asi spí. Tak som spočítal nahlas, že 9, zahral som ďalšiu aj s chybou 10, no a Starky pomedzi to oddychovanie povedal, nie 9, bola tam chyba. Čiže bolo, z 10 ráz bolo 30 ráz, slzy, všetko, ale na konci prázdnin som hral ako malý boh. Takže... Dobre. Ktoré momenty alebo stretnutia ťa najviac ovplyvnili v hudobnej kariére? Ak teda môžeme nazvať... Kariéru. Určite to bola rodina, pretože som vyrastal v učiteľskej rodine a vtedy v podstate bola nutnosť, že sa hrávalo, či boli Vianoce, či boli nejaké sviatky, alebo prišla návšteva. Tak vždycky sme hrali, zaspievali sme si. A od začiatku moja stará mama mi spievala Zlatú bránu, pesničky zo Zlatej brány. Obrovský vplyv na mňa malo prvé počutie legendárneho koncertu Friday Night in San Francisco. John McLaughlin, Aldimel a Paco de Lucia, ktorý mi môj ujo donesol na páske a v aute sme to počúvali a ja som... To bola jedna z takých drôg, že takýto zvuk a takto hrať na gitare. Takže to bol veľký vplyv. A úplná droga, bez ktorej sa nedalo existovať neskôr, bol zvuk koncertných vystúpení. Pamätám si, že prvý veľký koncert na Zimnom štadióne v Žiline ma môj ujo zobral ako žiaka základnej školy a vystupoval tam country beat Jiřího Brabce. Ale to boli proste hviezdy, Česi boli muzikantské hviezdy a ten sound, ktorý išiel, ten zvuk, ktorý nebol nejako komprimovaný, nešlo to z CDčka, nedalo sa to dať tichšie, hlasnejšie, ale bol to tlak, stena zvuku, tak ma tak opantal, že som vyhľadával znovu a znovu práve ten zvuk. Chodil som všade, kde som bol a večer som počul niekde živú hudbu, tak som prišiel k tomu ventilátoru z nejakej reštaurácie a počúval som, musel som mať ten tlak tej basy, tej gitary, toho všetkého. Takže to boli také tie úplne prvé vplyvy hudobné. Čo rád počúvaš? Ja viem, že je to veľmi široký záber, ale niečo tak vypichni. Na začiatku to bolo veľmi jednoduché, lebo okrem tých zahraničných rádií, cez ktoré sa k nám za socializmu dostávala hudba, tak otec hrával volejbal, chodieval hravať aj do zahraničia, vždy doniesol nejakú platňu. Ale v podstate bola to muzika taká, bola dobrá. Bola to ABBA, bolo to Boniem, boli to Srebrná kryla z Juhoslávie, si pamätám.
nosili to a počúvali sme, prehadzovali sme tie 30-minútové plátne hore-dole a tým sa to dostávalo. Potom samozrejme prišiel vek, kedy už sa nejaká korunka dala ušetriť a kupovali sa platne. Každý týždeň alebo každý druhý týždeň do Za 42 kčs? Áno, za 42 kčs. A buď to bol Miroš Birka, alebo to bola legendárna platňa Jazz Rock, kde bola taká kompilácia výborných vecí zo sveta jazz rocková, kde sa človek dostal aj k Mahavishnu orchestra, aj ku Herbie Hancockovi, Coltraneovi a takým trošku iným hudbám, ako boli tieto popové. Čiže potom samozrejme prišli kapely a prišli jednotlivci ako Joe Satriani, Steve Vai, to už bol človek Beata starší. Dubasová, áno, Robko Grigorov. Ale to boli veľkí ťahuni a človek mal dve možnosti. Buď zahodil gitaru, alebo dali ju na klinec, proste niekde zapadla prachom, alebo sa snažil. A ja som bol práve ten prípad človeka, že poslucháča, že ma to bavilo a pretože som hral na gitaru, tak som chcel byť taký ako oni, chcel som mať to pemzum znalostí a šikovnosti, aby som vedel zahrať tak ako oni. Čiže tak. Toto boli tie prvotné muzikánske vzory. Super. Ty, pokiaľ ťa ja poznám ťa už niekoľko, teda 10 ročí sa už dá povedať, odkedy si sa vyskytol v Banskej Štiavnici. A viem, že si založil a pôsobil vo viacerých zoskupeniach, či Striginar It, Tramontana, áno, potom Tramontana už aj s deťmi. Gitarové trio, s Reginou som mal také duo. Na ktoré tie projekty tak najradšej spomínaš? Alebo ktoré takú hlbokú stopu v tebe zanechali? Nebolo ich veľa, lebo ja som v podstate s viacerými zoskupeniami až potom neskôr pracoval. Ale na začiatku určite moja prvá kapela bola, ani neviem, ako sa volala, ale prvý raz sme vystupovali na politickej piesni v Žiline a vtedy som tam hrával ešte s Mišom Ničíkom. Mišo Ničík, jeho súčasné meno je Michal Novinský. A je to vlastne známy skladateľ, ktorý je dvorný skladateľ Svieráka, Kolia a takéto, teraz mal po Strništi Boss. Áno. Čiže vynikajúci hudobník, skladateľ. Takže to bola vlastne taká moja gymnáziálna kapela. A potom som sa stretol s mojím dobrým priateľom, s Rastom Paďhom a založili sme kapelu Drvivá väčšina. A potom v podstate... Bezmocná hrstka boli kamaráti? Bezmocná hrstka boli, áno. Nie, s tými sme sa nepoznali. S týmito kapelami sme pôsobili v Žiline. Tam bol Netopier, kde sa hralo taká... Klub Netopier, áno. Družica bola, tak tam sme také rockové začiatky mali. A potom už prišla Štiavnica. A v Štiavnici som začal učiť na Zúške. Kapely v podstate sa rozbehli vďaka Erikovi Píšovi, Pálovi Kružlicovi, kde sme založili kapelu s názvom, ktorý mal vlastne dve alternatívy. Jedné bolo Striginar It a normálne bola Striginar Riť. Takže taký názov a bolo to taký rockovejší projekt. 4 muzikanti štiavnickí a potom vlastne po dlhšom pôsobení v Zúške a s začiatkom v duete s Reginou Schindlerovou sme založili spolu kapelu Tramontana, kde sme nasali, alebo to bol vír, do ktorého sa dostalo veľa detí a súčasných skvelých muzikantov štiavnických a to zoskupenie čítalo niekedy 12-13 členov, huslistky, klavíristi. To boli všetko deti zo Zúšky, áno? To boli všetko deti zo Zúšky. A väčšina detí, ktorá v súčasnosti funguje muzikánsky, či ako pedagógovia, alebo ako solisti, ako napríklad Maťo Janošík, môj stály spoluhráč, Jožo Sivák, vynikajúci gitarista, Regina stále pôsobí ako huslistka na Kanárskych ostrovoch teraz, Viktorka Matušová, ktorá hrala u nás husle, teraz je skvelá speváčka, v Čechách vyhrala, myslím, aj muzika, teda Elanie. Tajnička Koreňová, proste plejada skvelých gitaristov, skvelých muzikantov, mojich súčasných kolegov, takže bolo to obrovské obdobie plné nadšenia a podľa mňa dobrej hudby, ozaj priateľstva a toho, o čom celá tá muzika má byť.
To znamená, že keď spomíname 10 ročia aj tvojej edukácie, tak ty si vlastne vychoval svojich kolegov. Niektorých. Áno, vychoval som si svojich kolegov, dokonca moje deti už majú deti, ktoré ja teraz na základnej škole učím hudbu. Paráda. A som veľmi rád, lebo ja som vždy ako pedagóg, či muzikantský, alebo grafický, fotografický, mňa tešilo, keď žiak, ak nepredbehol, tak dosiahol proste úroveň jeho pedagóga a to sa mi podarilo u veľa mojich študentov, že som im spôsobil to, že milujú hudbu, tvoria hudbu, živia sa hudbou. Takže som veľmi rád, že sa mi takáto vec podarila. Áno, super. Čo sa týka tvorby hudby, akým spôsobom pristupuješ k tvorbe, dajme tomu pre CDčko, keď je to nejaký hudobný projekt, alebo k divadelnej hudbe, lebo vieme teda, že veľmi masívne pôsobíš teda aj v jednom štiavnickom známom divadelnom zoskupení Paradise Picture, a kde robíš aj muziku mimo iného, čo určite nie je ľahká disciplína, kde teda treba dať dokopy či už texty, to možno píše niekto iný, ale teda tá hudba, to je v podstate celé CDčko na také predstavenie. Čiže či sa nejak tá tvorba na hudobné CDčko líši od tej tvorby hudby pre divadlo? Áno, určite sa líši. A ja to vlastne poviem tak, že sú to dve sestry a je muzika vlastná hudba koncertná a treba to, čo zložím a chcem to dať ako moju hudbu na počúvanie a hudba divadelná. Čiže sú to dve sestry a ten prístup je tam do značnej miery podobný, ale sú tam veci, kde v určitom okamžiku sa to delí a tá tvorba sa líši. Ja v podstate netvorím moc vlastnú hudbu, nemám ani vlastné CDčko, lebo ja som nikdy nie je spokojný. Aj ľuďom, ktorým nahrávam veci alebo produkujem, vždy vravím, že urobte to, máte to pripravené, nahrajte to a poďte ďalej, lebo ak začnete sa v tom vrtať, toto sa vám nebude páčiť. Na druhý deň nebudete spokojní a toto je proste to prekliatie. Ľudí, ktorí sú perfekcionisti a chcú to mať čo najlepšie, tak na druhý deň vždycky by ste to urobili lepšie. Čiže ja skôr v tej vlastnej tvorbe účinkujem ako žoldák. Ako žoldnier, kde si ma prizývajú ľudia buď nahrávať ako štúdiového hráča, alebo spolupracovať pri nejakých vystúpeniach. A v súčasnej dobe napríklad nemám vlastné zoskupenie žiadne, ale stretávame sa tak s muzikantami, povedia mi, ideme hrať takýto projekt, mohol by si nám hrať gitaru, ja viem, samozrejme, alebo basu. A to je skôr tak do toho môjho účinkovania vlastného. No, pokiaľ ide o divadlo, tak už máme asi 22 alebo 25 rokov, neviem presne. A skoro každý rok robíme nové divadelné predstavenie. Premiéru nejakú. Áno, premiéru máme a potom sa to predstavenie niekoľkokrát počas toho roka hrá, či u nás, alebo do Čiech chodievame hrávať, do Novej Bane na rôzne prehliadky. A tam tá tvorba spočíva v tom, že ideálne je, keď režisérka Monika Maňkovská mi dá texty, dá mi scenár a ja najprv musím samozrejme z toho scenára nasať alebo pochopiť, akú farbu, akú atmosféru má mať tá pieseň, lebo tie divadelné predstavenia sú riešené ako kabaret. Hej. Nie je to muzikál, ale je to divadelné predstavenie, kde sa aj spieva. Áno, že každá tá postava má nejaké svoje vystúpenie, niečo z toho svojho ega ukáže vlastne v tej piesni. Čiže musí to byť prispôsobené tomu textu a musí to byť prispôsobené tomu charakteru tej postavy. A ešte aj ľuďom, ktorí to hrajú. Ktorí to hrajú. Ale áno. ty ich poznáš, takže to sa... Áno, oni v podstate, tí herci sú skvelí peváci, väčšinou sú to aj učitelia, čiže či je to Ivan Lukáč, Hela Chovanová, Zuzka Lazianská, dokonca muzikanti sú to, takže veľmi dobrá spolupráca je s nimi. Je to taká malá rodina, strašne sa vždy tešíme, keď sa to bude u mňa nahrávať, lebo ja urobím tak, že dostanem sa nejako do tej nálady skladateľsko-tvorčej, a ako si čítam tie texty, tak si púšťam, to sa priznám, áno, púšťam si rôzne skladby, ale viac menej nie skladby také prevarené, ale
len také fragmenty a snažím sa nájsť zvuk. Že pre mňa je v tej skladbe, v každej tej divadelnej skladbe je dôležitý zvuk a dôležitý ten charakter, ten groove, ktorý tá skladba má dostať a ja si predstavím, ako sa bude správať tá postava. Keď toto mám ujasnené, tak hľadám zvuk, ktorý použijem. Hľadám rytmiku, ktorú využijem a rozmýšľam, či to dám do takého kabaretného, do takého francúzskeho štýlu, kde použijem viacej bandoneón, kontrabás, metličky, alebo pritlačím a dám tam moderné zvuky so samplou, alebo to urobím čisto akusticky. Je to podľa toho charakteru. Keď to spravím, tú melodiku, nechám si to trošku uležať v hlase a naspievam im to. Potom im to pošlem, oni sa s tým zžijú, povedia mi, že je to celé na prd, lebo to nie je mimo ich rozsah. Musím to prerobiť. A potom sa dohodneme, baby donesú chrumky, koláčiky, vínko, a sadneme si tu 5-6 a ideme skladbu po skladbe, nahráme vokály, potom mi chodia po jednom, nahráme solové spevy, celé sa to dá dokopy, potom sa to naučí. Takže chrumky za rešidmi na nahrávanie je úplne ideálne. Áno. A gate potom. Výborné, super. Obiesť sa či neobiesť, keď si na hostine. Zaspať a či nezaspať, na blbom filme v kine. Vstať či nevstať z postele. A vy vždy z toho predstavenia urobíte aj CD podobu, či to bolo len tak výnimočne? Vždy máme v podstate aj na mojej teraz nie až tak celkom funkčnej stránke sú všetky divadelné, čiže zhruba nejakých 20 CD-čiek tam je. Teraz rozmýšľam práve na tom, lebo tak svet sa mení a tie CD-čka prestávajú byť populárne, tak ako všetko nás opustilo, platne, pásky, kotúče. Ale už to zase ide za 15 € páska, no nekúp to interpret. Áno, a potom si ju na ceruske budeme pretáčať. Takže vydávali sme CD-čka, rozmýšľal som, že to budem robiť na USB kľúče. Tam skáče tá cena, čiže to je zase, ak by bol nejaký sponzor, tak to není nejaký problém, ale všetko to dávame, ja to nechcem predávať draho tým ľuďom, takže alebo to nejako riešiť cez stream, neviem, to sa proste doba ukáže, rozhodneme sa a mne hlavne ide o to, aby sa tá hudba dostala k ľuďom a keď je kladný nejak ohlas na tú hudbu, tak to človek sa strašne teší a kvôli tomu sa to robí, kvôli tomu sa žije. Nad rozliatým mliekom zblázniť sa či nezblázniť, trošku a či celkom, vhodiť a či nevhodiť do urny hlas volebný, zaujať či nezaujať postoj palebný. Ak by sme sa chceli dotknúť tej pedagogickej činnosti, čo ťa motivovalo k tomu, aby si sa začal venovať vlastne výučbe detí, mládeže a odozdávať takto skúsenosti aj iným, nedržať to len v sebe? Ono je to tak, keď je to malé, tak to pije mlieko a keď to vyrastie, tak to pije krv. Takže toto je heslo, kvôli ktorému ja som v školstve už asi 25, ak nie viacej rokov. Lebo s tými mladými ľuďmi, s tými deťmi, to má význam. Tam môžeš niečo urobiť, môžeš nejako pomôcť, môžeš to viesť niekam inám, ako to, dajme tomu, súčasný svet chce. A
Ja strašne rád robím s deťmi, lebo to sú tvory, ktoré sú priame, ktoré si neberú obrúsky, ktoré nie sú asertívne. Oni proste niečo chcú a povedia ti. Keď urobíš niečo zlé, povedia ti to. Keď sú smutné, tak sú smutné. Nehrajú sa na nič a tam sa robí dobre. Robil som nejaké práce, aj som fungoval dávno ešte s dospelými ľuďmi a nejako, neviem, nerobilo sa mi s nimi dobre, lebo tie vzťahy na jednej strane boli aj dobré, mal si priateľov, ale mal si aj nepriateľov. Niekedy sa nechodilo dobre do práce s tým, že boli tam naštrbené tie vzťahy a s tými deťmi sa to dá veľmi rýchlo vyriešiť. To sú čisté duše. A preto som si povedal, že všetko, čo ja som získal, všetky moje šikovnosti, všetky moje znalosti, tak budem odovzdávať tým deckám. Či je to muzika, či je to fotka, lebo v podstate v týchto veciach robím. Neučím matematiku, neučím chémiu a takéto predmety, ale väčšinou je to nejaká umelecká stránka. Čiže hovorím hudba, grafika, fotografia, film, točenie a takéto veci. Vždy tým mojim študentom vysvetľujem, že ťažko sa to učí, lebo je málo. Teraz už je vlastne YouTube a všetky tie tutoriály. Teraz sa dá dohľadať veľa vecí, aj hudobných, aj fotografických, aj grafických. Ale vždy je to lepšie, keď je nejaký, ako sme to vravili kedysi, a možno sa to znovu stane populárne, rukovoditeľ, že je nejaký vodca, nejaký guide, ktorý ti odpoveda na otázky a nemusíš sa prehrabávať s pustou balastu, kým nájdeš odpoveď na konkrétnu otázku, konkrétny problém, ktorý ťa trápi. Ja som vlastne tým prešiel, veľakrát aj bezsenné noci, však ty si musíš pamätať, keď začínali sme s počítačmi a s hudbou, to kým človek prišiel na to, ako sa niečo robí. No a teraz to vieme. Kým dal komp dokopy, aby vôbec ustal to, čo chceš na ňom robiť. Áno. RAM pamäť. A napalovačka na CDčka za 8 000. 12 Yamaha. Áno, Yamaha to bola. Áno. Takže to penzum, ten ruksak tých vecí, ktoré viem konkrétne dávať tým študentom a môžu ísť rýchlejšie vlastne. Oni tým, že ukončia buď základnú alebo strednú školu, tak už môžu byť úplne ďalej, ako som bol ja v tom období a môžu nasávať nové veci, môžu znamenať viac, môžu byť šikovnejší, úspešnejší, takže ja veľmi rád. Čiže ty si pre nich taká skratka. Áno. Super. Takže to, čo vyučuješ, to si spomínal, že tá hudba, grafika, fotografia, nejaké animácie, čiže multimediálna tvorba. Ako sa prepája tvoja hudobná tvorba s grafikou a multimédiami? Ty si vieš asi urobiť aj buklet, nie? Na CDčko, ktoré natočíš. Ja si urobím v podstate všetko, lebo je to ako keď staviaš dom a zháňaš týchto remeselníkov, nikdy ich nevieš zohnať a keď si to urobíš svojpomocne, horko ťažko to polepíš, tak sa začnú ozývať, a čo si nepovedal, Po vojne každý generál. Po vojne každý generál. Čiže presne táto istá situácia nastáva v tom, keď robíš muziku. Potrebuješ človeka, ktorý ti to zahrá, človeka, ktorý ti to zmastruje, zmixuje, urobí ti z toho CDčko, nafotí ti na to CDčko, urobí ti obal k CDčku a prípadne ti urobí klip s titulkami, distribuje to. Čiže na to všetko potrebuješ ľudí. Nie je tak dôležité, že tých ľudí potrebuješ zaplatiť, to sa nájdu peniaze, ale je ťažké nájsť ľudí, ktorí to robia radi, ktorí to robia dobre, robia to profesionálne a robia to tak, že si spokojný. Čiže stojí to nemalé úsilie, lebo týmto všetkým sa musíš prehrísť, musíš sa to naučiť a potom si to vieš spraviť tak, ako si s tým spokojný ty. Ako príklad uvediem Lennyho Kravica, ktorý si svoje albumy nahráva sám. Všetky nástroje? No, on si urobí tak, že... Lebo keď mu príde hrať bubeník, tak on nie je spokojný, lebo to potrebuje nahrať jednoducho a bubeník potrebuje hrať zložité veci. Tak on si to tam nasúka a tým je on známy, že si
nahráva sám ako multiinstrumentalista. No teraz trošku taká ošemetná vec aktuálna. Aký máš pohľad na používanie umelej inteligencie v umeleckých odvetviach? Máš možno nejaké obavy, alebo si za maximálne využívanie takejto dostupnej pomoci? Umelá inteligencia je ako oheň. Keď sme boli malí, tak nás učili, že oheň je dobrý pomocník, ale zlý pán. Toto je presne tá chvíľa, ktorá prichádza v technológiách svetových, že počítače sú na takej úrovni, celý framerate je už tak vysoký a tak jemný a citlivý, mašiny sú silné, procesory sú silné, že sa umožnilo riešiť veci tak, ako kedysi predpovedal Karel Čapek a Jules Verne, že budeme súperiť s tými robotmi a bude tu umelá inteligencia, ktorá nás zničí. Ono to nemusí byť tak. Môže to dopadnúť veľmi zle, to je jasné, ale verím tomu, že to nejako zvládneme, ako sme zvládli veľa vecí ako ľudstvo, ale záleží to zase len na nás a záleží to na tom, či si povieme, že budeme leniví a necháme všetko robiť tú inteligenciu za nás, alebo ho použijeme ako sluhu. Že veci, ktoré by sme krvopotne museli zbierať, krvopotne by sme ich museli upravovať, využijeme tú umelú inteligenciu, aby nám v tomto pomohla. Čiže ten nápad, tú ideu, to srdce, tú myšlienku celého príbeh si necháme pre seba, tu im nedáme, aj keď to už vedia robiť. Už vidíme, že vznikajú aj tie príbehy, ale toto si necháme my a ich necháme robiť ten motor, ktorý my si sadkáme, dáme si čajek a oni nám urobia, tá umelá inteligencia urobí všetko podstatné, aby sme my s tými ingredienciami mohli potom vytvoriť ľudský ten finálny produkt. No, myslím si, že bude taký prelomový okamžik, keď všetci zistíme, že vyhľadávame nie tú dokonalosť, ktorá už všade je. Kapely znejú rovnako, nástroje znejú rovnako, všetko je dokonalé, všetko je čisté, hlasy sú krásne, už nepočuť, že používame autotune, už nevidno, že v Photoshopoch a v grafických programoch používame generative fill, výplne, ktoré z miliardy zdrojov na celom svete vedia vytiahnuť a vedia nám vyskladať obrázok. A budeme hľadať chybu. Budeme hľadať nejakú nedokonalosť, ktorá to polučtí, kde sa budeme cítiť komfortne, že to nebude ako amaróny v návštevníkoch, že proste jedlo, ktoré je dokonalé, ale bude tam kôrka, ktorá je prihorená, bude tam nejaký odlesk na objektíve, ktorý tam naschvál necháme a nebudeme ho čistiť. Bude tam počuť šmyknutie ruky na hmatníku a nie celkom presný tón, ale budeme sa cítiť, že áno, to hrá človek a nie je to vyčistené, nie je to vysamplované. A toto budeme hľadať. Tak ako sa vraciame ku platniam, lebo to trošku šumie, lebo cítiš, ako tam skáče tá prenoska a napriek tomu ten pocit, ten feeling z tej platne, z tej hudby ide, tak to proste musíme takto skrotiť, lebo beda nám, ak... To isté ako človek z toho PDF-ka veľmi rád sa vráti ku knihe tlačenej. Tak ako sa vravalo, že knihy zaniknú, nezanikli. Tuto som počul, nechcem odbočovať, ale veľmi peknú vec, že urobili taký pokus, že dali decku čítať učebnicu alebo z klasickej knižky a tú istú knižku mali na tablete a zistili takú vec, že nenapadlo ma to, ale je to obvious, je to úplne jasné, že my máme pamäť na časti, kde v tej knižke, na ktorej strane hore vpravo bolo nejaký obrázok, dole bolo toto napísané a vieš si to ľahšie vybaviť v hlave, keď máš tú knižku a musíš otáčať tie strany, že na 10. strane, alebo keď listujeme, kde to bolo niekde v strede. A keď mali tie decká tie tablety, tak
Oni šúchajú, oni scrollujú. Čiže ty nevieš, kde v tom texte, kde v tej knižke si a je to proste vákuum, je to také, ako keď lietaš v bezváhovom stave a nevieš, kde je vrch, či dole, či hore a kde je. A tá knižka ti umožňuje ten kontakt s tým reálnym priestorom. A to sa mi páčilo, že toto je to, na čo stále musíme myslieť. My nie sme roboti, aby sme sa poddali tomu, že za nás bude robiť vymýšľať pieseň AI, bude nám podsúvať pocity, ktoré máme, lebo bude to únavné. Proste ten život sa stane taký blend. Tak ako si spomínal, že tá umelá inteligencia je teda dobrý sluha, ale môže byť zlý pán, to isté bolo aj v začiatkoch internetu. Internet tiež ako všetci najprv zlé veci a tak, a však na čo to človek využije? Dá sa to využiť aj na nekalú činnosť, aj na dobré veci, takže je to taká dvojsečná zbraň. No, presne. Fajn, ja by som sa ešte rád opýtal, čo pekné chystáš v najbližšej dobe? Máte niečo rozpracované, či už s divadlom, alebo nejaký iný projektík? Divadlo áno. Divadlo už v podstate máme nový scénár na novú hru. Bude sa volať Škodíci, alebo niečo v tom zmysle. Máme len pracovný názor Škodíci. Budú to, ako je škodná zver, a bude to o chrobákoch a o malých zvieratkách. Čiže ja budem napríklad slimák, slowly slimko a takéto vtipné veci. Čiže bude to taký mikrokozmos, ako každý chrobáčik niečo robí a Monika, režisérka, to vždy naťahuje na situáciu, ktorá hýbe svetom, či jemne škrtne politiku, medziľudské vzťahy, všetky veci, ktoré sú v podstate aktuálne. A čo je zvláštne, tak jej to strašne vychádza. Vo veľa hrách je také, že ešte predtým, než niečo ozaj prepukne, tak ona ako keby bola taký, že prorok, že predpovedá veci, ktoré sa stanú. Ako Simpsonovci niekedy, keď sa podarí. Áno. No, čiže ja už pomaly začínam si čítať texty, skladať jednoduché veci, aby som sa dostal do tej nálady. A čiže toto je divadlo. To by malo byť zase začiatkom júla, bude vlastne prvé predstavenie. Elena, som rád, že dýchaš. Elena, všetkým nám chýbaš. Jeden pekný deň sa vrátiš snáď. Potom veľmi by som chcel, neviem, či sa mi to podarí, ale jedna z známych band, ktoré som tu mal, bolo gitarové trio. Jožo Siva, Karolina Rumanová a ja. Akustické trio, ktoré vlastne išlo v nejakých takých šlapajách, ako bol Friday Night, ako bol John McLaughlin. Samozrejme nie až taký, ale hráme skladby aj od nich. No a presne pred 10 rokmi sme mali veľký koncert, jeden z posledných koncertov v Archanieli, kde to malo veľký ohlas a volalo sa Friday Night in Banská Štiavnica. A rozmýšľal som, že dám znovu dokopy túto bandu a urobíme koncert. Ten predpoklad, alebo to, čo ja by som chcel ponúknuť poslucháčom, respektíve aj divákom, je to, že v poslednej dobe tie koncerty vyzerajú tak, že sa ide hrať a niekde v nejakej krčme, v reštaurácii alebo v nejakom zariadení proste sa ponúka jedlo, pitie a bude tam nejaká džemka alebo bude tam koncert a tak ďalej. A ja chcem toto nejako obísť. Ja totiž to chcem, aby ľudia prišli na koncert. Aby prišli, sadli si a vnímali. Aby si nepretáčali, aby nepreklikávali si film, aby si nepriklikávali pesničku, ale aby dostali taký ten náklad celého toho príbehu, ako keď sme chodili do kina, že prídeš do kina, sadneš si a teraz ťa čaká hodinka, pol, 2 hodinky nejakého príbehu. A ja to proste chcem urobiť, aby tí ľudia od nás dostali za to, že prídu a budú ako poslucháči, nie ako konzumenti, ale ako poslucháči, tak od nás dostanú úžasný zvuk,
potrebujem, aby bol akustický zvuk, aby bol veľmi dobrý zvuk, aby všetko bolo živé, reálne. Všetky skladby, ktoré tam budú, celý ten priebeh, ja stále tvrdím, že musí mať príbeh. Že nemôže to byť len taká zlátanina, že tuto si dám takýto koláčik, tuto takýto kávičku. Ale aby to malo súvis, aby to tým ľuďom niečo dalo, aby ľudia, keď odídu z toho koncertu, aby rozmýšľali chvíľku, aby ich tá hudba, ten prúd tých tónov, tie sféry, aby ich do niečoho dostali, do nejakého pocitu, aby začali rozmýšľať. Nemusia rozmýšľať, že tam sedí gitarista, tam gitarista a teraz tá Karolinka ako vyrástla, má pekné vlasy a ten Dodo, joj, ten je už starý a pozri. Aby sa im v hlave odvíjali vlastné príbehy pri tej hudbe. Ako sme kedysi, pamätáš, kúpili sme si platňu, ja neviem, Vangelisa alebo koho, pustili sme si a zavreli sme oči, chvíľku sme ležali pri tom a niečo sa nám v hlave odohrávalo a tá hudba nám bola taký katalizátor, že nám to dávala hore. Čiže niečo takéto by som chcel spraviť. Uvidím, či sa mi podarí, lebo ten čas je neúprosný a nedáva možností veľa, ale chceme to vyskúšať. Takže ak sa to podarí, budem rád, keď budem môcť poslucháčov na to pozvať. Výborne, Dodo, tak ja som rád teda, že si našiel chvíľku čas a mal by som ešte jednu poslednú otázku. Či máš nejaký odkaz pre našich poslucháčov podcastu Točto? Určite mám odkaz. Žijeme v dobe, ktorá je veľmi nekompromisná, veľmi agresívna, pokiaľ ide o ľudské vzťahy. Pokiaľ ide o všetko, čo sa medzi nami ako human species deje. Čiže celé to ľudstvo, ktoré je. Žijeme v obrovsky rýchlej dobe, ktorá je v nulách a jednotkách a zmenšila svet. Vieme okamžite behom pár sekúnd, čo sa deje na opačnom konci zemegule. Nemusíme posielať listy, nemusíme čakať dlho na maily, nemusíme chodiť koňmi 100 kilometrov za 2, za 3 dní, aby sme sa niečo dozvedeli a potom tú správu doniesli naspäť. Mali by sme sa z toho tešiť, že tie informácie tečú tak rýchlo, ale robí nám to len problémy, pretože nie sme schopní ako ľudia s týmito vecami pracovať. Necháme sa rýchlo oklamať, necháme sa zviesť z cesty a nekriticky potom ďalej šíriť naše názory. Mám dosť priateľov, nie sú to kamaráti. Kamarát je človek, ktorého stretneš na ulici a povieš ahoj, ako sa máš, dobre. Priateľ je taký, ktorému povieš aj intimnejšie veci, ktorému pomôžeš, keď mu je treba, alebo očakávaš od neho pomoc. A mám priateľov, s ktorými som veľmi rýchlo v posledných rokoch mohol prísť do konfliktov, na ktoré nemôžeme my. Je to samozrejme politika, je to zdravotné záležitosti, sú to konšpiračné veci, spústa toho, čo je teraz, je toho plné médiá, plné všetko. Ja som našiel riešenie. Sú témy, o ktorých viem rozprávať a ktorým rozumiem. Sú to témy hudba, fotografia, umenie, literatúra, jedlo, turizmus, príroda, sex, alkohol, deti, výchova detí, pedagogika, humor a tak ďalej. Toto sú témy, s ktorými ja prídem a ako keby preukážem sa mojim priateľom. A poviem, o tomto som ochotný sa baviť, pretože toto je náš život. A máme sa radi preto a sme priatelia preto, lebo toto nás spájalo, tieto veci, tieto témy. Nikdy nás nespojí téma politická, nikdy nás nespojí téma, o ktorej nevieme nič, pretože nie sme lekári, nie sme doktori, nie sme astronómi, nie sme fyzikovia. Zostaňme pri tom. A ja som s týmto postulátom, ako keby som prišiel za mojimi kamarátmi, keď sme sa bavili v poslednej dobe. A funguje to. Mám priateľov, ktorí sú na úplne opačnej strane spektra, pokiaľ ide o názory. A nemáme žiadne problémy komunikovať spolu, spolupracovať spolu. Fungujeme na báze toho, že nic nás nerozdelí. Že nás proste tieto veci nerozdelia. Ak vieme pracovať s niečím takým a vieme zmeniť niečo na
politickej situácii, poďme do toho. Ak vieme niečo zmeniť na tom, že nepríde ďalšia epidémia, pretože sa vieme nejako lekársky brániť, poďme do toho. Ja to ale neviem. Ja tomu nerozumiem. Ja som není vzdelaný politicky, nie som vzdelaný sociálne natoľko, aby som vedel zaujať jednoznačné stanoviská, axiomatické stanoviská, ktoré sú nespochybniteľné k týmto témam. A preto dám od toho ruky preč, pokiaľ to samozrejme nie je otázka života a smrti, to je jasné. Ale s mojimi priateľmi mám veľa tém, ktoré nás môžu len obohatiť a urobia nám dobrý pocit, prehlbia ten vzťah medzi nami a to je všetko. Aby som sa vrátil k tomu, že presne toto chcem odkázať všetkým poslucháčom. Aby boli kritickí voči okoliu. Aby nepúšťali hneď prvé, čo ich napadne, hneď prvé, čo si zosumarizujú v hlave z poznatkov získaných z okolia a hneď to nedajú ako svoj neoblomný názor, ale nech pochybujú, nech hľadajú pravdu alebo nech hľadajú riešenia, ktoré nás posunú a nie nás zastavia, zabrzdia, urobia z nás nepriateľov. Neviem ešte, ako by som to inak povedal, ale... Svetový mier. Svetový mier. A nechcem, aby to vyzeralo presne ako klišé, ale hľadať to dobré, to, čo má význam. Veľmi pekne ti ďakujem, Dodo, za to, že si našiel čas na náš podcast a verím, že poslucháči si niečo z tohto rozhovoru zoberú. Takže ešte raz ďakujem a možno o nejaký čas zase raz. Ja ti ďakujem, bol som zase rád, že som sa s tebou stretol, že sme sa porozprávali a držím palce. Super, ďakujem pekne. Dnes som bola za Elenou pozrieť ju, ako sa má. Červené so zverinou, stučnej husy pečeň lahodná. Dnes som bol za Elenou, pili sme pohár do dna. Nebýva za dedinou, Atlantik už rozoznám. Elena, som rád, že dýchaš.